Čaute ľudia, dneska čo vytočíme video na hru Minecraft Style, ne, Minecraft počkaj. Skúsime nejaký ten server si zahrať, alebo nejakú tú mini hru, takže počkať. Poďme asi na tento server, nie ten. Kde je tu? Len si ma pripájnať ho, no. Potom zruším to tento. No toto si nechám servery. Čo? Dobre. Dáme si server. No, dáme si server, ideme hrať. Ešte trošičku, len tak, trošičku. Ja len tu nájdeme hrať Minecraft. Tak. Budeme sa odtitli niekde akom strome. To je zázrak. Čo máme za mapu? Dobre, ja idem hneď kopať drevo. Postavíme si nejaký ten dom, ukončíme video, neukončíme video, dáme iba nejaké tie scénky a bude to ono. Aj do rýky. Čak buraj. Dobre, ja si rýchlo vykraftím sekierku na matkovku. Dáme. Dobre, to si niekde iba hneď postavíme domku správne. Tak, sekera. Drevo, poď sem. Teraz ťa rozsekám na sračky. Tak. Dobre. Ja to trošičku zarovnám. Tak, ja si rýchlo postavím nejaký ten domeček. Mám taký krátky gameplay, let's play na hru Minecraft Pocket Edition. Dáme asi potadiaľto. Tak. Joj, to nedobré, nám to tu ide. To trošičku predĺžíme, aby sme mali trošičku miesta aj na nejaké iné veci napríklad. Nebudem teraz si spomínať. Tak potom natočíme nejaký ten Bed Wars, keď sa podarí, alebo nejakú tú proste minihru. Natočím ju až niekedy potom, aby sme mali veľa času na to. Teraz viete, není času. Rýchlo len to tak nejako zariaďujem. A nemáme drevo, musíme si ešte nakúpiť. Postavím ten domček, dám konec videa. A Nie, ja to nejako vymyslím. Ja budem dávať videa na YouTube tak, že budem dávať po jednom a nebudem nejaké video spraviť. Budem dávať prvý diel je to dom, druhý diel bude zlepšenie domu, tretí diel napríklad bude trochu ešte lepšieho domu a to bude ťaženie a tak nebudem dávať ho dokopy video. No všetko spolu.
Ja som zrobil ďalšiu sekeru. Ja som debil. Tak čo s touto sekerkou? Necháme si ju, ale... Ja som čistý debil. Dobre, to nič, ale vidím, že tu máme X-och v tom lese by mali byť. Alebo čo, nejaký ten les, prales. Tak, ja dokončím dom proste. Trochušičku dokončím voľnú a toto ostatné budem zháňať v druhom diele, chápete no? Ak nie, tak čo musíte ma pochopiť. Proste ja som Minecraftista. Akože ja potom skúsim natočiť nejaký ten diel mojou sestrou. A tu už moje prasatko. A prasatko by sa mi veľmi zišlo. A prasatko, poďte. Dobre, on dosť rýchly. Dobre, a ja kým sa ohoním, no to ja ho môžem akurát tak spapať do ryti. Tak, dobre, tak. A tu robíme strechu. A nebudem teraz toho vylepšovať, ja to len tak rýchlo zrobím ten dom. Aby to malo takých iba teraz takých 10 minút. Alebo 14 minút. To mám jedno, ale ešte nebude nad 15 minút, lebo bude to už dlhé a zriedkavé. Tak. Dobre to mám. Toto trošičku zarovnáme. Aj, čo to robím? Je normálne. Tak. Do ryti. Dobre, tu dám ešte tak, bo to budem potom kopať. Dobre, ja tu rýchlo mrdnem nejakú tú krabicu. Tak mrdnem dozadu crafting table a potom dokončíme lepšie. Pôjdeme na cobblestone, diamond a tak ďalej. Budem to zväčšovať. Ak budete chcieť dlhšie videá, napíšte mi to do komentáru. Ak nie, tak budem dávať ich iba také krátke. Tak, dobre, potom mám natočiť video. Čo? Dobre, takedy potom sa dohodneme. Tak to by bolo zo toho videa všetko. Ak sa video bude páčiť, dajte like, odber aj čo chcete.